Takže pekne vítam všetkých. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým Dobrý prajeme. večer. Dobrý večer. Som rada, že sme tu takto dneska spolu, lebo už internet dneska obletel, že máme výročie. Mhm. Takže ste teraz vlastne na takej našej party. Večer. 14 rokov, odkedy poznáme Forever. Takže ďakujeme Gratulujem. firme vlastne, že sme boli poctení tým vlastne, že môžeme dneska povedať niečo, ako sa môžeme dostať napríklad do formy bezjarnej únavy. Dostali sme tu čest, lebo my sme takí viacej pohybliví a oni si to asi všimli, hej, že my tak viacej sa hýbeme a viacej športujeme a tak, ale nič vrcholové, nebojte sa. Takže ak by ste sa nevedeli náhodou stotožniť, nebojte sa, hej. My nie sme ako nejakí reprezentanti našej krajiny, skôr by som povedala, že sme reprezentanti nášho zdravia a to je celé, takže určite môžete v takej forme športovať ako my, určite. Takže tak. My s Adrianom vlastne sme takým nositeľom takého naozaj pomyselného svetla skrz toho, že radi veľmi posúvame tieto naše skúsenosti ďalej, hej, ľuďom, ktorým vlastne chceme pomôcť týmto, ktorí si dajú pomôcť. Takže tak. Ale v prvom rade sme si pomohli sami a to je v poriadku. Takže mohli by sme ísť, Miška, ideme ďalej. Predstavili sme sa trošku. Prvým takým produktom, ktorý by sme vám chceli opomenúť, tak je Forever Focus. Poviem pravdu, že začnem rovno tým, že my máme skúsenosť vlastnú, teda nie ja. Ja viem, že len ho potrebujem na pamäť, hej. Aby som nezabudla vôbec, ako sa volám niekedy v tom tempe životnom. Ja by som chcela poprosiť Adriana, on má takú svoju skúsenosť, tak aby vám povedal, možno, že sa niekto stotožní. Áno, dobrý večer prajem. Takže ja by som len možno na začiatok tiež povedal, že to je výstižný názov, že späť do jarnej formy, ale ja by som bol najradšej, keby do žiadnej formy sme nešli, ale tú formu sme mali po celý rok, hej, to by bolo najlepšie. Takže a my sa teda snažíme to aj udržiavať po celý rok, aj športujeme celý rok, či je zima, či leto, alebo padá dážď. Takže snažíme sa vybehnúť alebo chodiť rýchlou chôdzou. No ale poďme teda k tomuto Forever Focus. Ja som mne sa tak pred 2 rokmi, mám takú celkom takú dobrú skúsenosť s týmto produktom a pred nejakými 2, pardon, troška mi zabehlo, lebo som jedol oriešky, ale pred 2 rokmi cca som sa raz v noci zobudil a točila sa mi veľmi hlava. A nevedel som, pripisoval som to možno tlaku, lebo čo vás rýchlo tak napadne. No ale po nejakých, samozrejme, nenechal som to na náhodu a samozrejme navštívil som svoju obvodnú lekárku a tak spravili sme všetky možné vyšetrenia, všetko bolo v poriadku. Takže podozrenie bolo na vertigo, určite mnohí to aj poznáte, že vertigo je také, že točí sa troška hlava, hej, a strácate takú orientáciu, ale mal som tam kadejaké možné vyšetrenia ako krčné, ušné, toto všetko som absolvoval, ale potom som mal ísť na neurológiu a tam, keď mi povedali, že mám nejak termín o 3/4 roka alebo o rok, tak toto som rýchlo ako od tohto upustil a vravel som si, však my máme skvelé produkty, ja určite niečo z tejto vysnorím a určite niečo mi zapasuje. A tak aj bolo. Po porade našimi expertami som si nasadil tento Forever Focus. Samozrejme teraz hovorím sám za seba, hej. Nevravím, že toto bude fungovať na každého z vás, ale lebo tie vertiga máme rôzne mechanického pôvodu, alebo samozrejme aj čo sa týka menej, keď je menej, pardon, prekrvené stredné ucho, tak samozrejme mne práve ten fokus presne zapasoval, lebo je tam samozrejme Ginkgo Bilboa a ten má samozrejme tú schopnosť prekrvovať, takže mne po nejakých 2, 3 mesiacoch užívania
som sa cítil oveľa, ale oveľa lepšie. A teraz naposledy už to ani, poviem pravdu, ani neužívam, lebo to úplne vymizlo a cítim sa fajn, nie som ničím obmedzený, takže je to naozaj perfektná skúsenosť, takže super za mňa ako veľmi dobrá kombinácia. Samozrejme, aj ja sa teším, však lebo aj manželka sa naľaká, hej, keď sú nejaké problémy, takže však chceme byť dlho zdraví Dávkovanie, ešte prepáč, že ťa vyruším, dávkovanie tam sa mi vidí, ak sa dobre pamätám, 4 za deň. áno, bobulky, alebo ak sa to vraví za deň. Neodporúča sa to hlavne na večer alebo pred spaním, lebo Nabudí vás. nabudí, sú tam určité látky, ktoré pozbudzujú činnosť mozgu, hej, ale ak by ste chceli pracovať v noci, tak Hej. kľudne si to dajte. Takže to je skôr pre mňa na noc, hej, lebo ja rada tak snorím po nociach. Takže tu, ako vidíte, pomáha to naozaj pri myslení, koncentrovať sa, sústrediť sa, v podstate zapamätať si, hej, ako sa voláte. A takže môžeš ďalej, Miška, prebehneme to krásne. To je taká teória, viac menej mimo skúseností. Máte to tu jasne, krásne zobrazené, že je to pre všetkých, aj pre starších, aj pre mladších, hej, pre nás. My sa ešte necítime ako seniori, ale to je taká predseniorska hranica asi. Čiže my ideme formou prevencie a to vám odporúčam každému prevencia. Hej. Študenti to môžu naozaj posilniť si myseľ, keď majú skúškové obdobie, športovci tiež takisto na ten výkon a zamestnanci, keď sa potrebujú, nech sa páči, ešte prebehni ďalej, lebo viem, že to sú také tie na jednu nôtu. Zamestnanci napríklad, toto ste videli, toto je také zaujímavé. V podstate, keď strávia 11 minút nad tým projektom, nad niečím sústredenie, tak ak sa po 11 minútach napríklad rozptýlia, už nevládzu sa sústrediť, tak potom 25 minút potrebujú, aby sa znovu skoncentrovali. Vidíte, že dlhšie vám trvá ten výpadok, ako to vlastne konkrétne sústredenie. Takže veľmi dobré je si naozaj posilňovať tú myseľ. Budete oveľa viacej prospešní pre firmu alebo pre zamestnávateľa, kde budete sa mať sústrediť na nejakým projektom. Takže toto je dosť také zaujímavé, to som ani ja nevedela, takže ak by ste mali nejakú vyskúsenosť, tak napíšte prosím vás do komentárov, hej, podielte sa navzájom teraz, keď ste tu, aby sme vedeli vlastne, že komu to na čo ako bolo prospešné, ale odporúčam hlavne prevenciu. Môžeme sa posunúť, Miška? Takže športové výkony, na tomto naozaj akože človek by mal fungovať, hej. Už či s doplnkami, či bez nich, začnite v podstate ako súčasť životného štýlu, hej. Takže sústrediť sa, ako keby odburávať tú únavu, hej, mať viacej energie, toto človek chce. My chceme kvalitne žiť, nie? My sme takí energickí a ráno sa nám už ako nechce veľmi ráno stávať, nie z posteli. Vykopávame sa už nie ako dakedy za 5 minút, už je to tak nejak aj 30 minút. Rozoberáme veci, ktoré potrebujeme. Ale to je príprava do dňa. Akože, to je dobré, akože treba sa ako pripraviť, už to nejde tak rýchlo, ale staneme, to je dôležité, sme vďační. Takže na čokoľvek vravím, to ginko je dôležité fakt si upevniť tú myseľ a pamäť. Potrebujeme ju dlho. Ďakujem ďalej. No áno, sústredenie s pribúdajúcim vekom. Presne ako som vravela, my sme ako keby pred tými na tom prahu toho seniorského veku. Starí ešte nie sme určite. Hovoríme tomu taký, že stredný vek. Stredný vek, áno. Sme stredný vek, takže je to medzi tou 50-kou, 60-kou, je to také, hej, že sme na takej hranici, ale... Samozrejme, kto ako sa cíti, hej? Áno, my sa cítime tak, akože niekedy mladí, niekedy viacej, keď ste unavení večer, tak ako sa cítite, hej, trošku na chvíľu. Vyspíte sa z toho a ráno zase fungujeme, takže tak. Môžeš ďalej, Miška? No, prevencia. Ako vravíme, prevezmite vlastne kontrolu nad tým celým dňom, lebo počas celého dňa si viete pomôcť týmto. Aj keď chcete zahrať šachy. Čo je také zaujímavé, by som povedala, čo sa nám hodí v tomto veku takisto, ale v každom si myslím multimaka. Keď potrebuje človek dať do rovnováhy tie hormóny, tak
samozrejme mladí ľudia, mladé ženy hlavne, mladé dievčatá to veľmi radi používajú na ako nastavenie toho nášho cyklu. My ženský cyklus menštruačný, to je dosť také téma na celý život, dá sa povedať. Idete to od toho naozaj dospievania až po tú starobu, alebo teda stredný vek. A môžem povedať, že je to veľmi dobre na energiu. Dosť často to používajú športovci, ale u pánov je to... Na čo je to u pánov? Tak u pánov, To nech povie pán. ja by som začal, možno ešte ostal pri tých športovcov. A tí športovci samozrejme, táto kombinácia napríklad, možno, že preskočím troška, ale táto kombinácia Multimaky a napríklad nášho RG+, tak to je ako, to nemá období, alebo tak by som to povedal, že to je taká špičková Záležitosť. kombinácia, že to až naozaj musela ako keby Nobelová cena tomuto sa dať, lebo si predstavte, že napríklad táto Multimaka, tam doplňate tú vytrvalosť a silu a s tým RG spojitosti, hej, tam zase zvyšujete tú kapacitu pľúc alebo ciev, hej, takže je to úplne akože pecka, čo sa týka. No a samozrejme Danka ako naznačila, čo sa týka tých mužských alebo tých, je to naozaj veľmi, Sexualita, libido a jedno s druhým. veľmi dobrá kombinácia, takže či už je to v mladšom veku alebo aj v našom veku, ale... V našom veku napríklad my už ženy napríklad v tej menopauze, hej, takže si tie hormóny potrebujeme vlastne ako keby ukončiť ten cyklus a dať to do poriadku, do takej pohody sa dať, lebo mnohé ženy majú aj 2, aj 3 roky problém, kým sa vyrovnajú s tým stavom, alebo kým to úplne odznie, takže oveľa rýchlejšie sa to dáva do tej pohody a rovnováhy. Dobre, takže môžeme posunúť, Miška, aby sme sa pozreli na tie obrázky ešte, ktoré tam ku tomu možno sú. No v podstate sme vám to už aj povedali, takže je to aj pre ženy, aj pre mužov, hej, takže neváhajte použiť tú Multimaku, lebo ešte poviem, peruánska maka, to bolo vlastne ako taká bylina lásky, nie tých Inkov. Aj to, ale oni to hlavne užívali hlavne vtedy, keď sa pripravovali na nejaký boj, alebo nejakú výpravu, hej, Posilňovali sa to na vlastne. zlou zveri, alebo Tak. medzi sebou nejaké... Aj teraz sa loví, ale nie zver. Takže, no, toto musím povedať, Arji, toto možno, že okomentuje určite aj Aťko. Ja som to troška aj predbehol, áno, ale vravím, ako tá kombinácia je ideál, čo sa týka športovcov, ale nie len športovcov, tak samozrejme, keď hovoríme o tej jarnej únave a ako sa nakopnúť, alebo ako sa dostať z tej zimnej letargie, tak toto je úplne akože pecka. Ten L-argín robí svoje, áno, to je v podstate... Plus ten vitaminový komplex, čo sa týka toho tam v tej kombinácii. Máte tam zastúpené v podstate všetky vitamíny, aké existujú. Áno, je to taký multivitaminový komplex a je to obohatené vlastne, ten L-arginín je obohatený ešte týmto komplexom. Takže je to v podstate dve muchy jednou ranou, ale ide o ten L-arginín hlavne, hej, ja to veľmi rada prirovnávam, že je to taká metla, hej, alebo kefa, ktorou by ste vyčistili fľašu, tak no a máme tu profesionálneho tanečníka, ktorý vlastne ani nejde na sálu bez RG. Výborne akože, lebo my napríklad si to dávame ráno pred behom, nie hneď v tom momente bežíme, ale taký pol hodinku, aby sa to dostalo do toho krvného obehu, aby sa naozaj zmenil ten L-arginín na ten oxid dusnatý a poriadne roztiahol tie cievy a proste nám tú cirkuláciu tej krvi vlastne urýchlil a viacej nám okysličil ten organizmus a hlavne my radi beháme ráno, takže viete, kým sa človek zobudí, kým sa tie orgány zobudia celkové prebere k životu, tak aby sme to veľmi nešokovali tým našim akože vybehnúť, tak si to trošku pomôžeme aj tým L-arginínom a tým... Super to bolo, alebo teda ešte aj je asi v ponuke tie malé trojdecové aloe a keď si to zoberiete do kabelky, trojdecové aloe, sáčok argi, máte vybavené na celý deň. Keď ideme napríklad na preteky, hej, lebo sem tam chodíme na také lokálne preteky, hej, nič veľské, amatérske,
Takže si to zoberieme väčšinou so sebou. Jeden RG si našlipeme do tej trojdecovej aloe krabičky a je to taká pecka naozaj. Ja to mám veľmi rád. Vycuckáme cestou, niekým tam prídeme, tak sme pripravení úplne. Už len štartovacie číslo a ísť. Takže je to super. No a neviem, čo som ešte chcela k tomu dodať, ale to ma napadne potom cestou, takže kľudne to prepni, Miška. Môžeme sa posunúť, áno, tam sú tie vitamíny, aj kyselina listová, dokonca je tam, hej, hrozno, bobuľovité, granátové Cčko, Kčko, Dčko, Hej, to Bčko, máte tam proste ako všetko, som čo vravel, je tam treba. zastúpenie každého. Hej, je to aminokyselina, Takže takže imunita, energia. A čo som chcela ešte podotknúť, to som aj v sobotu hovorila, nezabudnite, ak by ste boli vrcholový športovec, alebo tam, keby išlo ten tanečný parket, že ideme do nejakej súťaže, tak toto má naozaj svoj certifikát, že to není dopingová látka, hej. Nezoberú vám medailu, nebojte sa. Takže vieme, že veľa razy sa robia testy na dopingové tie pomôcky a tak, ale toto určite nie. Takže môžeme ďalej. ako RG, viem, čo by som ešte vypichol, tak no, napríklad tej jednej dávke je naozaj 5 gramov, čo je celkom netradične väčšia dávka ako bežne v zvykneme. porovnaní napríklad s inými produktami, kde je RG, hej, takže Kde je je to to dosť vysoké percento, takže je to super. je dobre, je to obohatené vlastne. Neošuškali nás, hej. Tuto máme celý regiment našich aloe vera, krásnych, prémiových šťav, nápojov. Proste bez týchto asi by sme, no pozrite sa, my tu máme. My si teraz pripijame, dneska máme však oslavu, takže neideme cez alkohol, ideme cez beričko momentálne, aj to si povieme, ale tieto 4 si teraz trošičku rozoberieme, alebo 5. A začali by sme tým Freedomom. Môžeš prepnúť, Miška, ideme ďalej. Freedom som vlastne trošku operovala s ním aj v sobotu. Spomínala som aj túto cenu, ktorá je naozaj tiež vzácna, lebo zlato získať, to poviem vám pravdu, mnohým sa možno nesníva. Lebo je tam určite veľká konkurencia, čo sa Určite. týka No, dneska na trhu vyše 7 veľmi veľa firiem, bolo v tejto takže toto je fakt topka. Áno, môžeme ísť ďalej. Pôjdeme si pozrieť vlastne, čo nám tu píšu o tom. V podstate základ je čistý gel, hej. V každom jednom, ktorý má akúkoľvek príchuť, máte naozaj dužinu a v podstate to aloe vera. Potom samozrejme je to na tie chrupavky, na vôbec funkciu a pohyblivosť, čiže vám to premazúva, nejak hydratuje, v podstate stimuláciou sa to vstrebáva. Nezabudnite, že zase je tam dôležitý pohyb. A toto som chcel, áno, dobre, že to spomínaš, lebo presne, Nebežať na gauči. čo sa týka, ale to sa týka skoro možno každého produktu, lebo čím viac sa hýbeme, tak tým viac samozrejme sa to rozprúdi a krv a tým rýchlejšie sa nám to dostáva tie zložky všade, kde majú prísť. Ale čo sa týka napríklad aj chrupaviek, trebárs, kolena, predstavte si takú húbku a keď sa hýbeme, tak tá húbka robí, že nabere, vypustí a práve, že ona si z toho tela bere. Áno, tá húbka si bere z toho tela všetky tie potrebné kolagén, všetky tie potrebné výživové vitamíny, všetko, čo tam preto potrebujeme, pre tú výživu. Takže hýbať sa treba. Bez pohybu je to oveľa viac strebateľnejšie a lepšie. Hej? A tým, že my beháme, a ja som začala napríklad až po 50-ke, poviem pravdu, hej, lebo keď začne muž behať, tak čo spravíte? Začnite behať za ním, hej, lebo by ste boli čo najčastejšie spolu. Aj tak mi síce ujde, ale fakt môžem povedať, že tým, že som si myslela, že ja si vlastne ubližujem, hej, alebo tak je to všeobecne známe, že ľudia si myslia, že už v takom veku, kde už budem behať, budem si, dodrvím si, zničím si, opotrebujem si, nie. Práve, že vy vlastne tým v podstate ako keby svoje tie chrupavky alebo kosti ako keby upevňujete tým, že im dávate určitým spôsobom zabrať, že im dávate tie otrasy, na to je ten chondroitín, glukosamín, sulfáty, hej, aby sa vám doplňala tá chrupavka tam samozrejme, kde je vaša chrupavka ešte, hej, aby sa vám nejakým spôsobom vytvárala, aby sa vám chránili tie spojivá, hej, aby sa vám vytvárali tie ako keby mäkké vankúšiky, čiže keď vám vznikajú tie mäkké vankúšiky medzi vašimi kostiami alebo stavcami alebo čímkoľvek, tak v podstate si robíte ako tak
príjemne, hej, keď aj skočíte z niekadiaľ, tak si dáte radšej žinienku alebo perinu a do toho skočíte, tak takto to Áno, funguje. chcela si áno povedať to vlastne, že Povedz. tým pohybom a tým kosť sa ako keby spevňuje vtedy, hej, keď ju namáhame alebo keď ju niečím stimulujeme. Takže to nepotrebujete ani behať, stačí naozaj Chodiť. chôdza, rýchla chôdza a určite je to... Tak vieš, čo sme tým chceli povedať? Že nemajú sa šetriť. Že majú si dať naše doplnky radšej, hej, aby ste si doplnili už potom aj nejaké tie minerály, treba aj na tie kosti a tak. Ale určite sa No inak, nešetrite. keď sme pri tom, tak neviem si predstaviť, že dostať sa do jarnej ako pohody alebo z tej únavy do nejakej pohody len tým, že budem sedieť na stoličke alebo na gauči a čakať, že mi niečo zaberie. Hej? Ako, No, sorry, ale nejak tak to a nefunguje. keďže sa nevytvára, mnohé veci sa nám už nevytvárajú v tomto veku, že už to musíme tomu napomáhať, tak si predstavte, že toto má citrusovú chuť, má tam obsah veľa citrónu, alebo teda veľa C, vitamínu C a vitamínom C vlastne my ako keby provokujeme ten organizmus, aby si vytváral ešte, aby sa snažil vytvárať si sám ten kolagén, hej? Že aby sme to nemuseli naozaj úplne surovo doplňať za ňo. Však nech ešte pracuje pre nás, nie proti nám. Takže podaj to, Miška, kľudne. Takže áno, podporiť, na to je určený, aby sme si to vlastne s tým pomohli. Ja A vám pohyblivosť. Áno. pohyblivosť, ja vám poviem jednu moju takú skúsenosť. Ja mám predispozíciu v podstate v rodine po mamkinej strane, tam sú všetci už buď nejako operovaní, alebo maminka v mojom veku už bola na bedrové kĺby. A ja som si vlastne povedala, že ja budem tým pohybom proti tomu bojovať a naozaj tým freedomom. Ja keď nebehám, alebo keď sa nehýbem, mám nejakú malú stagnáciu, čo už veľkú si ani nedovolím, tak vám poviem pravdu, že vtedy mňa začnú bolieť. Všetko ma začne bolieť, hej, čo sa dá bolieť, ako čo sa týka toho pohybového. Takže ja v podstate na druhý deň, ako ja začnem cítiť takéto veci, ja si idem vybehnúť a vtedy som šťastná, lebo aj hlava sa čistí, všetko sa čistí. Ale ja si nedovolím proste dlhodobo aj neužívať freedom. Robím si pauzy, samozrejme, nemám to ako furt, ale keď už cítim, tak si zase doplním. Takže ja proste už bez freedomu nebudem žiť. Prevencia je dôležitá, hej. Nečakajme, kým sa nám úplne zošrotujú tie naše chrupavky, alebo ich stratíme úplne, alebo nejakým spôsobom, ja neviem, kľakneme úplne, hej, alebo kost na kost, to v žiadnom prípade. My to nesmieme dopustiť. Áno, už potom Forever Freedom nepomôže. Nie, už potom Ako operácia. treba si pravdu povedať, keď je naozaj už nejaká vážnejšia tam nejaké poškodenie, tak už Takže, a pre športovcov úplne, môžeš to prepnúť, Miška? Pre je to športovcov. prevencia. Treba to Áno. vždy povedať. Je to prevencia. Tento náš základný, to je kráľ proste, 99,7% aloe, to poznáte. Naozaj dneska už je to bioeko, čo ja som na to veľmi hrdá, lebo je to také úplne niečo iné povedať tým ľuďom, že je to naozaj jedinečné, že je to prémiové, že je to špičkové, top jednotka, proste ja všetky privlastky tomu dám. Takže je to gel, v podstate z dužiny to vieme vlastne, že sa to filetuje, že všetko, na to máme krásne videá ináč. Podporujete tráviacu sústavu. Ja som to začala toto piť pred 14 rokmi ako prvé. Aťka Šerešová veľmi dobre vie, že ja som v podstate nepoznala, kúpila som si krabicu a nevedela som vôbec, čo v tom je. Ale ona ma hneď usmernila a ja som mala, ja mala problém, vtedy som mala také chronické zápaly dutín, že som bola každý druhý mesiac chorá, ja som mala imunitu úplne dole a toto je presne na to, aby som si vtedy podporila tú imunitu. Takže s týmto som sa stretla ako prvé. Povedzme si, že som mala aj nadváhu a ja som ani nesledovala týmto ale gelom, ani som nevedela o tom ešte vtedy, že by mi mohol pomôcť aj na zredukovanie chutí, zredukovanie vlastne upratanie v tých črevách, čiže lepšie strebávanie, že mi vlastne pomohol pekne ako keby naštartovať taký ten môj metabolizmus, hej. Čiže sa mi zmenili chute, mne už tak nechutilo mlsať sladké, ani som si to neuvedomila a za taký mesiac ja som išla aj s váhou dole, to som si všimla fakt len na nohaviciach a až potom ma to začalo zaujímať, lebo polichotilo mi to. Takže tvorí sa nám kolagén, tiež popri tom chránia sa nám bunky, ty choď kľudne, niekto nám zvoní, takže Aťko to zatiaľ vybaví. Niekto nevedel, že my dneska vysielame.
Takže cievy sa nám chránia všetko. S tým ešte som si samozrejme ja dala propolis, lebo som mala tie zápaly dutín a takže som si s tým pomohla. Ale to mi tiež ako veľmi pomohlo, ale tak to som sa naštartovala. Môžeme ísť ďalej, Miška? To je top jednotka, hej? No a teraz vlastne my si dneska pripíjame takýmto beričkom, hej? Dneska som ho trošku ale tak neštikovne ošklobala, takže není to ako holokrčka. Takže berry nektár v podstate obsahuje okrem toho aloe vera, ktoré tam je, a to je naozaj povedzme si 90%, 90,7, ak chcem byť presnejšia, tak tam máme vlastne tie brusnice, jablčko, veľmi dobre pôsobí tým pádom na močové cesty. Peťka bola. Veľmi dobre pôsobí na močové cesty, na ženské orgány, hej. Podporí vlastne reprodukčné orgány, menštruačné problémy, hej. V podstate, ty by si mohol povedať vlastne, prečo prevencia u pánov. Tak hlavne, čo sa týka pánov, tak ja by som apeloval hlavne na prostatu, lebo je to ten vek, kedy naozaj, aspoň u mňa, alebo aj po tej 45-ke, kedy na tú prostatu si treba dávať pozor, hej, takže je to naozaj veľmi dôležité. Takže určite užívať aloe berry, nektár, nie len, lebo hovorí sa len o ženách, ale ja by som odporúčal naozaj berry užívať aj chlapom teda. Dúfam, že nás počujete, vidíte, dajte nám srdiečko nejaké, že sme OK, že vysielame medzi tým nejaký komentárik, napíšte, dobre, super, tak sa teším. Takže toto je odporúčanie od muža, ak by ste mne neverili, lebo môj ocino napríklad asi skoro 20 rokov užíva lieky. No a čo sa nám stalo? Zmizla nám obrazovka. Tak toto hádam nie je ani možné. Tam Všetko sme. je možné. Tam sme, vidíte nás, dobre. Takže nám na chvíľu vypadla obrazovka. Takže môžeme prepnúť, Miška, aby sme sa tu nezamotali pri tom, lebo berry je samozrejme super, vravím, preto si s ním aj pripijame, lebo je taký aj osviežujúci zároveň. Peaches, to môžem povedať, broskinky zrelé, to je úplne super. Tam máme napríklad podporiť nervovú sústavu veľmi dobre. Hej, u detičiek znížiť ten taký potenciál na hyperaktivitu, trošku ich upokojiť, možno vyprázdňovanie podporiť, hej, črievka, aby nemali nejaké tie problémy vyprázdňovacie. Takže pre srdiečkárov, hej, aby si uľahodili aj tomu srdiečku, lebo vitamíny sú dôležité. Neliečíme, nezabudnite, neuzdravujeme, podporujeme. Naozaj dávame tomu organizmu šancu, aby sa sám spamätal, aby on ožil, hej, oživ v koži. Podajme to kľudne, Miška. Výborný je vychladený. Ináč výborný v chladničke. Aj to musíte držať v chladničke, keď chcete, aby sa vám to nepokazilo. Lebo keďže je to eko-bio, není to stabilizované nejak chemicky a synteticky, tak počítajme s tým, že to treba naozaj držať v chlade. Takže, peaches máme, ako sme spomínali, hej, aj tráviaci systém, nervová sústava, znižuje stresy, depresie a také nejaké tie. Alebo nespavosť dokonca, hej? Čo ak máte problémy. Môžeme podať na ten, myslím, že ten mangový budeme tam mať. No výborne, ako vidíte. Ten je, by som povedala, podobný tomu broskyňovému, ale není taký sladký, čiže je taký viacej osviežujúci a máte tam to mangové pyré, takže je úplne úžasný, hej. A do drinkov, rôzne letné drinky, počkajte, bude leto, tak si môžete robiť rôzne, ako sme mali na Success deň teraz v Trnave. Takže poprosím ťa ďalší slajd, aby sme tam videli vlastne tie všetky ako možné účinky, hej. Takže je to s tým mangom a mango ako také, my sme si obľúbili v Thajsku však. Tam sme sa ho najedli, naozaj také skutočné mango, čo naozaj tu môžeme iba snívať o tom. Takže zase takisto vyprázdňovanie, trávenie, veľmi dobré pre srdiečko. Srdiečkári naozaj si doprajte. Pre silu kosti, takisto zrak podporiť. Teda draslíka je v tom. Hej, no, napríklad. Dokonca vyživuje pečeň a pečeň, povedzme si, že to je tiež taká fabrika, ktorú treba podporiť. Dáva vám tiež takú pohodu a silu pre kosti.
Takže mango, každý jeden máte štvorpaky, ktoré si môžete objednávať. Môžete si to robiť ako kombináciu, kombo, môžete si to akýmkoľvek spôsobom, hej? Ja si myslím Takže zase, že každý máme niečo obľúbené určite a každý máme tú svoju chuť, takže určite máte z čoho vyberať. áno, Tak by som určite. to povedal. Ja som napríklad beričko, preto mám rada, lebo je osviežujúce pre mňa, ale napríklad tie jablčka, čo sú v tom, tak veľmi pekne pôsobí, napríklad veľmi pekne mi odhlieňovalo, hej, tým, že som mala vlastne tie dýchacie problémy, takže mi pomáhalo na to čistenie dýchacích ciest. A toto môžete vyskúšať A naozaj. Beričko, tam by som sa ešte aj ja môžem pozastavil, My sa lebo vrátili, ale nevadí. troška sme sa vrátili, hej, lebo človek všetko ho nenapadne hneď, ale čo sa týka berička, tak napríklad mne veľmi dobre pomáha aj pri raz za čas, poviem to tak, v Obličkové. nejaké taká dekáda 5 rokov alebo aj viac, ma chytí nejaká taká ľadvinová kolika a beričko ako perfektné ako na vyprázdňovanie, a teda vylučovanie, hej. Takže to Kamienkou či pieskovať. áno. A na takú údržbu tých močových ciest je to perfektné, ako super. Dobre, tak môžeme ísť ďalej. Miška, posunieme sa, aby sme to stihli. Fabko, no. Tak, tu o tomto by vedela asi Danka veľa povedať. Ja nie toľko ako moja Peťa, lebo Peťa už odjak živ, ako sme forever, ako pozná Fabko, tak ona na každej fotke bola asi takto ako tá slečna. Ja som sa 10 rokov, poviem pravdu, z toho pozerala na ňu, že čo vidí na tom Fabku a čo jej na tom tak akože ide. Ja som nepila nikdy ani kávu, čiže som nepotrebovala také povzbudzováky a nič som také nemala rada, poviem pravdu. A raz sme tak išli takú európsku ako trasu, hej, sme si boli na výletik a potrebovali sme 10 hodín teraz sa vracať z Talianska domov. No a ja som tiež išla šoférovať, tak som si švihla to Fabko, hovorím, no tak keď stále všetci spievajú o tom a tak. Ľudia, ja som bola tak naštartovaná, že ja by som bola ešte asi raz to Taliansko otočila, že by nevadilo absolútne nič. No, keď nebudem mať z čoho žiť, že na Freedom si naškrabe vždy. Výborne, to je super. Takže, ale Fabko je takisto naozaj, musím povedať, takým, mne sa tiež takisto viacej rozšvihám sa, ako keby dostanem takú energiu, ale zase nedávam si to zase tak vyslovene často. Ja poviem pravdu, ja to používam ako úplatok pre Peťu. Keď dačo potrebujem, tak vždy mám doma Fabko. Neprezrate jej to, lebo ona ho miluje proste. A Každý radšej si, máme nejakú áno, závislosť. závislosť a ona si ho tak akože, buď si ho neobjedná, ale radšej objednávam ho ja a potom vie, potom tak vzácne je jej prísť ku mne, hej, že príde, lebo tu vždy vie, že nájde Fabko pre seba. A doma by ho vypila asi 3 za deň, takže doma ho radšej nemá. Takže môžeme sa ďalej podať. Máme tam v podstate, ako vidíte, je tam guarana, sú tam béčka, všetky dá sa povedať, aminokyseliny, elektrolyty, hej, veľa energie to dáva. A bobulovité také ovocie, myslím, že čerešňa je tam, ale aká čerešňa je to? Milé, krásny, oni na tom obale už máme čerešne, takže za to som si to v podstate aj Ja som si zapamätala. ho inak vyskúšal, ako nie, že by som to užíval pravidelne, ale keď som bežal polmaratón, tak vyskúšal som si ho a ako môžem povedať, že fakt, že ma nesklamal, alebo nesklamalo to Fabko. Dalo mi to naozaj tú energiu, lebo si zoberte, že 21 kilometrov, ako je to dosť, je to záhul a fakt drží tú energiu, takže super. Za mňa ako fakt je to dobré. Áno, všetky sú v podstate dobré, úplne úžasné. Len vravím, tomuto som ja najdlhšie odolávala, roky som si to nejak ani nevyskúšala, ale teraz tak pekne primerane na tom fičím. Takže, a všimnite si naozaj, že aj tento produkt má krásne tie certifikáty, kosher halal, tie naozaj veľmi kvalitné svetové certifikáty, čo nemá každý a každý produkt. Zas na druhej strane teraz letí ako taký boom, že všade spomínajú tie elektrolyty a je to taká ako keby kvázi, že taká novinka, ale ja si myslím, že toto naše Fabko určite spĺňa všetky tieto A toto som... veci, čo sa nachádzajú aj v elektrolytoch, takže super.
stačí užívať fapko. Nemusíte kupovať elektrolyty. Tak, môžeme posunúť. Toto si kľudne aj to zloženie, to si pozerajte. Tuto máte zase strieborné fapko. Poviem pravdu, že ja viacej fičím asi na tom červenom. Myslím, že toto je už také bez... ako Hej, sa to tomu červené hovorí? aj mne viac, tak akože... Ako sa hovorí tomu, že toto je Ako už je? 0 kalórií a my máme radi zase aj tie kalórie trošku. Však si ich vybeháme potom, hej? Takže nebránime sa my, nemyslíte si, že my nejak... Áno, zdravý životný štýl, treba si rozmyslieť, čo človek aj je, alebo nemali by sme jesť nevhodné veci pravidelne, hej? Treba si dať z času na čas aj si radosť urobiť, ale napríklad, keď ja mám nejakú chuť na niečo nezdravé a že aj klobásku si dám, aj slaninku, aj neviem čo, keď to preženiem, ja som taký žlčníkar, tak ja si dám zase Fields of Greens, hej, aby mi Ale upravil. ako Janka píše presne, ona to kombinuje. Ďakujeme za komentár. Kombinuje, že ju červené napríklad vystrelí, takže radšej volí toto strieborné alebo biele. Aha, že aby nebola príliš Áno, vystrelená. že to Dobre, taká vyvážená energia. dobre, Taká akurát. super. Môžeme to posunúť. Takže vystrelte sa aj vy, doprajte si a prosím vás, kupujte to rovno, takže 12, hej, neoplatí sa zo pár, to pekne držia v takom peknom umelom obale, takže sa vám držia pokope 12, kúpte, nebojte sa to, zlikvidujete, máte to za chvíľu. Samozrejme, že veľmi dôležité, to sme nespomínali ani nebudeme teraz, sú napríklad programy Clean 9 a Fit 15. Toto aj nás v podstate sprúžilo, naučilo nás to nejakému rituálu pravidelnému, hej, že tá váha išla dole. Nie, že aj spržilo, ale sme sa dostali aj do formy naozaj. Takže aj do tej jarnej formy, ja si myslím, že to tam tiež Škoda, že nemáme tie úžasné fotky, čo sme dneska troška pozerali. patrí, že troška sa fakt No. pár kilo zhodí dole. Pár 37 kg napríklad túto pán, ale samozrejme v kombinácii s tým pohybom a športom a uvedomením si a nastaviť hlavu a jedno s druhým, ja som takých 20 kg dala dole. No a si zoberte, že ale toto je zase Vital 5, to je program, ktorý vám v podstate nastaví vašu diaľnicu v tele, doslova diaľnica, ktorou si dopravujete po celom organizme všetky bunky, treba krvné riečište, hej, využiť všetko na to, aby sa vám dopravili tie správne veci na správne miesto. Ale predtým samozrejme väčšinou robíme tú C9 prípravu a Fit 15, čiže taká redukcia zároveň a potom ideme do Vital 5, keď sme už čistí, uprataní znútra. Takže môžeš to prepnúť, Miška. A v podstate Vital 5, tak ako som vravela, dopravuje tie živiny po vašom tele, hej. Neviem, či tam budeme mať vyobrazené. Odstraňuje odpad, áno. Je v podstate optimálne funguje, čiže dopravuje a aj odvádza, hej, preč to, čo tam nemá Ja by byť. som toto hlavne, túto Vital 5 odporúčal hlavne takým, nechcem to špecifikovať iba na jednu takú kategóriu, ale napríklad určite takým vrcholovým manažérom, ktorí sú zaneprázdnení, ktorí sú Vystresovaný. stres, alebo viete, ako Ja zatiaľ nalejem. keď ste veľmi zaneprázdnení, tak nemáte čas, kedy sa správne stravovať a Máte tá nervičky. výživa je určite narušená, takže toto je určite cesta a určite by som to vyskúšal ako na ich mieste, ale vravím, ako nechcem špecifikovať iba na tú kategóriu, určite to treba vyskúšať. Áno. No obsahuje, môžeš prepnúť, Miška, lebo viem, že tam bude viacej obrázkov okolo, obsahuje vlastne napríklad 4 kusy aloe vera gelu. Momentálne v týchto produktových Vital 5-kových súpravách sa bude dať zakúpiť s žltým gelom, základným, a s Freedomom. Čiže, ale zase viete veľmi dobre, že máme úžasné štvorpaky, takže vy si môžete kľudne ku tomu ešte potom prikúpiť berry, nektar alebo Kombinovať peaches, to, jasné. alebo ten kombinovaný štvorpak. Takže vy si to kombinujte ako len chcete, doplňajte si, doprajte si teda to aloe vera, lebo to aloe vera vám spôsobuje to, že viac menej ako viacnásobne zabezpečuje vstrebávanie, čistí, čiže pripravuje nám vlastne tú traviacu sústavu, hlavne tie črevá, na to, aby ste vy mali všetko vstrebané, aby sa dostalo naozaj tam, kde má. Takže aloe vera gel, to je základ. A tu máte 5 vlastne produktov, ktoré sú pre mňa, ja veľmi rada mám túto krabicu a odporúčam ju, lebo to je
top 5 produktov, ktoré firma má a dala ich do jednej krabice, tak to je akože, to už je naozaj čo povedať. Musím vyzdvihnúť probiotika, ktoré sa starajú o tú vlastne črevnú cestu, hej, ktoré v hrubom čreve zabezpečujú vlastne imunitu, lebo udržiavajú rovnováhu tých probiotických kultúr. Tie dobré a zlé baktérie sa tam pobijú a vyhráva ten lepší, hej, povedzme si. Keď ich doplníte, tak máte zabezpečenú tú imunitu, lebo tam sa vlastne vytvára, tam je to nápomocné tomu, hej. Čiže je to veľmi rozumné si dať takýmto spôsobom. A hlavne, keď ste už aj vyčistení po tej C9 a F15, tak vtedy vlastne to má oveľa lepší účinok. Je tam omega-3, omega-9, Artixy, rybí tuk, olivový olej, veľmi krásne udržiava cievy, cievny systém, naozaj veľmi by som povedala, tak príjemne udržiava viskozitu krvi, tým pádom predchádzate infarktu, tým pádom si zjemňujete napríklad také veci ako nejaké zápaly v cievach, alebo predchádzate napríklad nejakým hlúčkom, tie, čo sú cholesterolové, keď máte niekde zápal na cieve, tak sa vám tam bude zbierať a upchávať a zužovať cieva alebo tak vy v podstate pekne predchádzate tomuto, keď pravidelne a už naozaj od detí, lebo naše vnúčatá to užívajú od narodenia, dokonca mamička, keď ich nosila, tak ich v podstate používala toto a od útleho detstva používajú napríklad ten Artixy a tie deti to zbožňujú a už ako keby vedia, už majú v tom podvedomí pekne, že to potrebujú k tomu životu, že je to v podstate pre nich prospešné. Ale treba to už naozaj užívať pravidelne, keď sa bavíme o tom Artixy, lebo tam je to hlavne prevencia voči tým, presne ako Danka spomenala, tie mikrozápaly. Tromby. A tie sú naozaj také neviditeľné, ale veľmi nám potom, keď sa neriešia, tak potom nám vedia to tak, narobiť nejaké také tiché nepríjemnosti. Hej, číhajú na nás. RG sme už aj spomínali, je súčasťou tohto. RG je pre mňa úplne takisto pre tú cievnú cestu. Hej? Takže v podstate tieto produkty sa vám starajú o celý ten tráviací trakt, o túto cestu, potom celý ten cievny a krvný obeh, dá sa povedať. Čiže to sú tie dva hlavné, ktoré vlastne fungujú v našom tele. To už nespomínam lymfatický, ten je práve k tomu potrebujete veľa pohybu, hej, aby sa vám rozhýbal, takže pozor, tu nemáte na to pumpu. No a ešte podaj ďalej, Miška, lebo tam budeme mať... Traviaci trakt, ten si spomínal? Áno, traviaci. No to je ten traviaci v podstate, čo na tie probiotika a to aloe vera rieši, ale toto vyzdvihneme ešte obzvlášť tie daily, lebo v daily v podstate to je taký multivitamín pre dospelých, hej. Ako majú deti kidsky, tak my máme daily, ale tu je vyvážené tie živiny, takže 55 výživových tých, ako sa tomu povie? No. Neviem, čo máš na mysli. Podstate zložiek, hej, tak som chcela povedať, zložiek. Ja, vidíte, iba berry pijem a už neviem. Takže tých zložiek 55, ale v takej vyváženej forme, že nemusíte sa vytrápiť, že koľko z toho máte čoho, a aby ten organizmus dostal to, čo potrebuje. Vy to tam máte tak krásne nastavené, že nemusíte si taký vitamín a neviem aký minerál skladať a neviem čo. Proste tu máte kombináciu všetkého toľko, koľko treba pre dospelého jedinca a tým pádom máte naozaj taký komplex multivitamínový a toto je vlastne starostlivosť o vaše telo, taká top starostlivosť. Hej. Minule sme to aj mali vypadnuté, tak nám bolo veľmi ľúto. Nahradilo sa to na chvíľu turmkami, ale už je to späť a môžete si naozaj zakúpiť. Hej. Podajte to ďalej, Miška, ešte trošku. No toto, živý, 55, áno, minerália všetkého, hej, vidíš, fytonutrienty, dobre, keď nám to napíšu, lebo, ale ako vravia tam zmes ovocia, zeleniny. No a antioxidanty, samozrejme. Antioxidanty nás chránia voči zákerným ochoreniam, takže používajte. A tie antioxidanty máte aj vo aloe vera geloch vo všetkých a naozaj, že
spolu je to úžasná kombinácia. Keď si človek nedáva všetky vitamíny, hej, tak ale vždy majte ako základ aloe vera a vždy si môžete prestriedať. Ale táto Vital 5 krabica je určená na 1 mesiac. Vravím, keď sa očistíte, tak si je dobre pokračovať v tom, tou Vital 5, keď to aj raz za pol roka absolvujete a potom si zase o pol roka môžete zopakovať, aby ste si naozaj ten organizmus doplnili. Hlavne tento komplex týchto Môžete vitamínov a minerálov je dobre užívať hlavne vtedy, keď, lebo niekedy sa aj nám stane, nie sme úplne takí, že sme, neviem, akí dokonalí, čo sa týka strávy, čo sa týka výživy. Už vôbec. A úplne, keď užívame Forever Daily, tak keď sa aj strávujeme nejak, lebo sa, ako som spomínal, sa stane, že zjeme aj nejaký fast food, hej, a nie veľmi nám aj zapasuje, hej, takže, Nie je to ale často. keď máte v sebe Forever Daily, tak máte zastúpené a nemusíte sa báť o to, že prídete o nejaké vitamíny a výživu. Ja sa priznávam, ja som veľký sladkáň, čiže dneska som už dala čokoládu, lebo však mám sviatok, mám meniny ešte k tomu, že máme výročie, takže doprial mi aj Aťko, aj sa podelila som sa s ním trošku, ale zase tak viete, že nie 50-50, hej? Že nie. Tak neidem 50-50, lebo ako oriešky by musel vyberať z toho iba. Dobre, takže podáme sa ďalej, aby sme vás tu nie toto dlho. Áno, denná potreba energie, imunita, metabolizmus, kardiovaskulárne a duševné, hej? Duševná aktivita. Ale v dnešnom období je duševná No, aktivita a dneska je duševné nastavenie na veľmi dôležité, tak by som to Pozerajte povedal. správy, prosím vás ešte, hej? Aj to vám pomôže, nepozerať správy a veľmi, veľmi dobre filtrovať sociálne siete. Takže všetko s rozumom. Všetko s mierou a s rozumom. Takže tak. Takže daily odporúčame, vidíte to ovocie, zeleniny, za tým krásne, tak to je zmes naozaj krásnych živín a tie vám oživia váš organizmus. Veď na to berieme doplnky živiny, aby sme oživili svoje telo a ducha. Takže ďalej, lebo tu aj spať budeme potom spolu. No a toto začína 1. mája. Challenge. No, tí, čo ste boli na Success dni, tak ako tam sa toto predstavilo a je to naozaj, mňa to hneď zaujalo a hneď som si tak povedal, že určite to vyskúšam, takže určite pôjdem do toho, lebo mne Ja. napríklad táto kombinácia v minulosti, na začiatku, keď sme začínali s Foreverom, Keď ešte neveril, keď som ešte neveril, tak mi v podstate upravila traviaci trakt, takže akože som spokojný. musím bonzovať na teba, hej? No, Tak mal povedz. 37 kg navyše, bol to pánko veľmi objemný, Sedavá práca, sedavá práca a mal problémy ako krče, hnačky a také podobné potiaže. no tak čreva sa nehybu, viete, tak to... Aj sa nehybu, ale myslím si, že si mal ako keby aj problém vôbec s mliekom a s laktózou. A toto v podstate, čo sme na poradenie, tak sme začali probiotika. Musím povedať, že tak ako neveril, to bolo úplne v začiatkoch, takže viete, každý chlap, no a čo to máš za blbosť, a kto ti to zase, a čo si myslíš, že teraz akože zázrak a tak, hej, poznámky Na počkanie. na počkanie. Takže boli prenice, boli, viete, trenice, bolo také akože podpichovanie a hádanie sa. Aj lietali veci niekedy, keď už sme si chceli každý svoj názor. No, ale keď je problém, tak... Ale poviem pravdu, že na tých uznal Forever, na tých probiotikách. To musím povedať, že tie probiotika boli ako prvé, na ktorých musel uznať, že sa mu veľmi rýchlo ten stav ako zmenil, lebo to bolo dosť vážne s ním. Takže probiotika, ale my sme si zakúpili tieto 2 sady už aj tam na Success dni, lebo chceme začať spolu a už to máme aj doma. Takže si predstavte, že teraz to bude od 1. mája do konca júna, táto challenge. Budeme spolu všetci zdieľať všetky tie naše zážitky s tým. Budeme zdieľať naše dennodennú rutinu, si budeme pestovať a budovať. A si zoberte... Chceme vyhrať zaujímavé ceny. Áno, zaujímavé ceny budú ináč. Každý týždeň sa bude žrebovať, ale čo? Vy máte možnosť posielať, chcete zdieľať vlastne s nami vaše zážitky a tak.
tak môžete posielať fotky, môžete posielať videá o tej vašej dennej rutine, ako fungujete na tom probiotiku a na tom aloe vera geli. A s tým hashtagom Aloe Challenge, keď to označíte, tak sa to dostane do určitej tej virtuálnej databázy, skade vás budú môcť žrebovať. Každý týždeň. Každý týždeň budú ceny. Môžeš to Bude to posunúť, Miška, tam globálne. budú vlastne tie ceny zobrazené. A my máme takúto kartičku, ktorú sme získali a bude to aj na stiahnutie na stránke. Môžete si to vytlačiť a môžete si od 1. mája vy takto pekne zaškrtávať každý deň. A budete to je pre vás taká kontrola, nemusíte sa nikde ako keby preukazovať tým. Ja si myslím, že vy môžete len vraviť na základe tých fotiek, videí a tak sa s nami podeliť. A takto Nezabudnite hashtag. hashtag určite, tak ako ste videli tam a budete to mať aj na stránke všade, bude to ešte na fanpage, bude to na Telegrame. Ak nie ste na Telegrame, prosím vás, tak sa pýtajte tam, aby ste sa tam dostali, lebo tam máte taký prúd informácií každodenný, to je vlastne taký informačný kanál, ktorý nezostane, ten vlastne ani nespí ten kanál, ten ide stále. Miška, čo tu vlastne je, čo je v zákulisí a prepína nás, alebo vôbec celý ten marketingový tím vám tam dávajú informácie. Pekne starajú o to. Veľmi pekne sa starajú, musím ich pochváliť a poďakovať im, lebo toto všetko vlastne bez tých informácií by to nešlo, to musí prúdiť. Ale keď sa vrátime k tomu, tak pozrite tie ceny. Čo myslíte? Stoja za to? Ja si myslím, že áno. Áno, áno. A na konci, ten 8. týždeň si všimnite, je zaujímavý v podstate, lebo tam je exkluzívny hovor z Holly. Holly je v podstate ako prezidentka pre vývoj a výskum nových produktov. Ona informuje o tom, ona to v podstate je v tíme, ktorý to vyvíja a s ňou rozprávať sa o týchto veciach, tak to je ako keby My sme ju párkrát číslo 1. zažili, Aj naživo. čo sa týka tých globálnych ciest. Ono sa tam potom vtedy robí taká menšia skupinka a môžete tam s ňou diskutovať, takže je to veľmi zaujímavá a charizmatická osoba. Aj takto na diaľku, vidíš. Ja si myslím, že bola aj na Slovensku. Bola už a určite vás budeme informovať, keď príde znova, aby ste tam teda nechýbali. Dobre? No a ešte máme tam niečo, Miška, teda tuto určite nezabudnime. No a tu sú vlastne tie sady, ktoré budete mať možnosť takisto do konca júna si kúpiť v 10% zľave, ak sa nemýlim. Dobre hovorím? Ak nie, tak má toto, lebo nevidím to nikde. Teraz až Áno, 10. Áno, 10, Áno, 10, dobre, 10. lebo nevidím to, má to špeciálne objednávacie čísla, toto si všimnite, vlastne to je ako v kategórii, ako sa tá kategória volá? Kampane by to malo byť. Kampane, áno, ja ďakujem ti, Miška, ty si zlatá, lebo potom Beričku, ako musím si dať ešte fokus. Takže táto kampaň je úplne špičková na celé 2 mesiace. Poviem pravdu, že ja keď som to videla na Success dni, ja som si hneď objednávala. Ja som si myslela, že tá 10% akože zľava je iba na ten deň. A bola som veľmi milo prekvapená, že táto 10% zľava je vlastne na celé 2 mesiace, aby nám pomohla firma vybudovať si tú rutinu. Vy môžete toho aloe vypiť koľko chcete, ale tie 4 aloe vera, to je ako keby pre každého vás minimálne na 1 týždeň 1 liter, ale už som tu počula aj takých, čo vypijú 1 liter za 1 deň, hej, alebo s rodinkou, Dá alebo sa. sami pol litra, to je jedno, už sa nastavte ako chcete, ale to aloe nevynechajte a tie probiotika k tomu v podstate sú špičkové, takže a prebiotika zároveň, takže určite si ich dávajte naozaj a uvidíte po tých 2 mesiacoch, môžete zhodnotiť, že aký to bude rozdiel, ako sa budete cítiť. No, vidíte, tu sa už začala vlastne... Útorok výzva. Super. Takže Ľudská, výborne. gratulujem. Takže ty budeš mať 2,5 mesiaca. Ale mňa teší potom, neviem, ako to vychádza, že kedy budeme mať Success deň, 11. júla. Že tie skúsenosti, najvyššie v Brne. Že tie skúsenosti tie budú... To budú úžasné skúsenosti. To polovička toho Success dňa bude asi o tejto výzve, ale nie určite, ale určite si zoberte, že o tom sa môžeme potom tam pobaviť. Uvidíte, že ten rozdiel tam bude veľmi značný. No, môžeme ísť ďalej. No a sme na konci, takže sme vás úplne tu nezničili, hej.
Ďakujeme vám za pozornosť. Nezabudnite, my zase také bežecké naše na hranici Zvolena a Sliača. Máme ten pohyb radi, lebo sme si ho vlastne dali takisto ako dennú rutinu. Ono to zo začiatku bolo ťažké, začalo to pekne krôčkami, asi 4 roky a 10 000 krokov a ja som sa nutila ešte aj v noci, som si dobre, že nešla, keď som prišla neskoro večer domov, aby som si na to zvykla, aby tam bola v tom taká nejaká disciplína pre mňa, poviem pravdu, že teraz si už nedovolím to vynechať a naozaj som tomu verná, lebo viem, čo mi to robí. Cítim sa šťastná pri tom hlavne, hej? A zdravá. Takže vám prajeme... A keď je žena šťastná, tak je celá rodina šťastná. A muž ako prvý. Takže my vám ďakujeme, že ste nás počúvali a sledovali. Prajeme vám, aby ste boli hlavne zdraví aj vy všetci. A užívajte, pite, to aloe naozaj stojí to za to. To je úplne iný život. Ďakujeme. Pekný Ďakujeme. večer ešte. Majte A na sa. zdravie. Ďakujeme, ahojte. Ahojte. Krásny večer. Ďakujeme, pekný večer. Všetko najlepšie, Danka. Ďakujeme. Všetko lepší. Všetko najlepšie. A ja vám prajem A všetko najlepšie. ďakujeme. Boli ste úžasní. Mhm.